Ahojte, dnešné video bude veľmi praktické, pretože vám ukážem podľa môjho gusta výber vecí, ktoré by ste mali vlastniť, teda pokiaľ sa malujete len preto, aby ste vyzerali lepšie a nie ste také make-upové maniačky ako som ja, tak otváram taštičku a ako prvé vyberám primer. Ten som si aplikovala už pred natáčaním. No a ako druhé je tu môj obľúbený, najobľúbenejší na svete Camouflage Laura Mercier, s ktorým vám už asi leziem na nervy, ale strašne je dobrý, takže zakrývam im všetky nedokonalosti, hlavne kruhy pod očami, ale aj cievky a iné začervenania. Nasleduje make-up a mala som veľký problém vybrať jeden, pretože mám ich rada viacero, ale stavila som na tento od Wunder, volá sa Coverproof a vybrala som ho preto, lebo má takú buildable coverage, čož nie je u všetkých make-upov, proste raz, keď je ten make-up stredne krycí, tak už nedocielite nič, ale u tohto môžete docieliť od ľahkého krytia po stredné až po úplne plnú kryciu schopnosť, takže to je super. Je vodeodolný, takže vydrží celý deň, vydrží vám v lete, v zime, všetky veterné, aj neviem aké podmienky. Všetko A kúpite ho na Stay Unique, ja vám všetko napíšem dole do popisu, všetky odtiene, aj všetky názvy, aj kde to všetko kúpite. Aby ste nemuseli pátrať a mali to všetko tu pekne pod videjkom. No, ďalšie prichádza na radu krémový, teda tekutý korektor, ktorý si dávam ešte pod očia na rozjasnenie. Viem, že som si mala vybrať svetlejšie odtiene, ale bohužiaľ z tohto nemám, takže nebudem až taká vyhighlightovaná, ale tak vy si vyberte svetlejší odtieň. No a potom to všetko rozpracujem beauty blenderom, teda beauty blender to není, ale je to taká nová húbka z DM-ky značky, tuším Parsa sa to volá. A môžem odporučiť, stojí na 4,20 a kúpila som si ho len tak, že vyskúšam, ale bola som veľmi milo prekvapená, takže odporúčam. No, ďalej to idem všetko zafixovať, takže si vyberám takisto môj najobľúbenejší púder a ten je od Sivany. A najskôr používam túto sypkú časť na zafixovanie pod očami aj okolo nosa a vlastne však je tam, kde chcem, aby to držalo úplne perfektne. Puder je 2 v 1, sypky a kompaktný, tak teraz idem použiť ten kompaktný a ten má dobrú kryciu schopnosť, takže si tým ešte prejdem popod očí a ešte kde mám tendenciu sa začervenať, aby tam bola úplne full coverage a to je asi všetko. Ďalší krok je teda kontúrovanie, bronzovanie a neviem čo. Toto je veľmi praktická paletka od Sleeku, takisto zo Stay Unique. Idem použiť všetky farby. Najskôr používam ten bronzer a tým si tak v podstate zľahka vykontúrujem tvár. Toto trio je brutálne praktické, či už na každý deň, pretože to máte všetko v jednom, ale takisto aj na cestovanie, pretože 3 produkty vám zaberú úplne minimum miesta a čo ešte výhoda, má to aj veľké zrkadlo, takže nemusíte si brať so sebou navyše zrkadlo. Trio obsahuje aj rozjasňovač, je taký nie je úplne jemný, ale nie je to úplne, že wow rozjasňovač. Je to taký na bežný deň rozjasňovač, čo je myslím úplne super. No a potom sa trošku pousmejem a dám si tie krásne líčka. Inak tie líčka predávajú samostatne, je to dupe pre NARS Orgasm. Teraz to všetko zafixujem, používam môj obľúbený setting spray od Gerard Cosmetics, takisto na Stay Unique kúpite.
a aby to všetko pekne držalo, tak to ešte všetko zatlačím tou húbkou, ale používam tú stranu, ktorou som si nenanášala make-up, aby som si neurobila nejaké čmuhy, takže čistou stranou si to zatlačam. Ďalej ide obočie, vy už asi viete, čím si robím obočie. Túto techniku alebo tento spôsob používam už naozaj veľmi dlho, možno aj 2 roky. Používam tieto isté produkty. Teda nie som si istá, že či zrovna tento Make Me Brow od Essence je už na trhu tak dlho, ale predtým som používala tú špirálku od Catrice, ale táto je oveľa lepšia, aj lepšia farba, takže odkedy vlastne Essence prišiel s touto špirálou, tak používam len tú. No a potom nasledujú teda tie moje Essence tiene, takže ja obočie mám za 3-4 eur na hotové, alebo za 5 celkovo to vyjde. No ale som s tým spokojná, nejak to nemením meniť a odmietam hociaké iné produkty používať. V mojej základnej výbave sa nenachádza žiadna paletka tieňov ani žiadne tiene, pretože všetky produkty, ktoré sú púdrové, tak môžete využiť ako tiene. A ja používam ten bronzer zo Sleek paletky do zahybu a ten tmavší tieň z paletky od Essence na obočie používam na vonkajší kútik a takisto aj na spodnú líniu myhalníc. A rozjasňovač zo Sleek paletky používam do vnútorného kútika a tak jemne si tým potom pretriem celé viečko ešte, aby som to celé pekne spojila. Nasleduje linka, ja mám veľmi rada tieto fixky. Táto je veľmi dobrá, pretože má tenký hrot, takže veľmi ľahko sa ňou kreslí, či už tenká linka, a či už hrubá, pretože proste vrstvíte, zhrubujete. Ak máte veľmi hrubý hrot, tak veľmi ťažko sa ním robí tá tenká, väčšinou vždy skončíte s tou hrubou linkou, ale myslím, že na bežné denné líčenie je lepšia taká tenká. No a čo sa týka tých fixiek, veľmi málo z nich vydrží tak pekne ako táto od Maybellinu, takže túto vrelo odporúčam. No a čo sa týka špirál, tam som tiež mala problém, pretože veľa špirál mám rada, ale vybrala som túto Lash Sensational od Maybellinu, lebo obsahuje aj nejaký olej a myslím, že aj nejak vyživuje tie myhalnice, takže to je super. No a čo je teda dôležité u špirály, tak hlavne vám dodá objem aj dĺžku. Celkovo riasenky od Maybelline sú super, asi najlepšie z drogerie, takže tiež odporúčam. No a nakoniec tu máme túto úžasnú, brutálne sú tieto ceruzky od NYXu, to je asi 3,50, čo je úplne super. Toto je odtieň Sandstorm a veľa z vás má rado aj Essence ceruzky, ale tu si priplatíte asi euro 50 a máte oveľa lepší produkt. Čo sa týka rúžov, potrebujete do tej taštičky 2, aspoň jeden taký na bežné denné, to je taký pinky nude, proste taký telový rúž. A tento je super, má matný finish, taktiež tieto rúže od Maybellinu sú super. No a ešte to všetko pekne zapracujem, doladím, zvýrazním čo treba a toto je teda výsledný look. Je to prirodzené, nositeľné, rýchle a v podstate na to, že máte full face, tak ste ani nepoužili až toľko produktov. Ešte by som doplnila do taštičky čierny tieň, pretože ten môžete použiť tiež ako linku a celkovo môžete s ním vytvoriť dymové líčenie. Toto je najpigmentovanejší čierny tieň, aký poznám, je od eStyle. A ešte takýto tekutý rúž, červený, a odporúčam tekutý, pretože aby držal, on zaschne úplne do matna. Tak ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. Dúfam, že vám nejak pomohlo a vidíme sa na budúce. Veľmi sa na vás budem tešiť. Čaute.